Máme tu opäť Peťušku a tam má nové video o tom, že veľmi si cení svoje long-term friendships, že dlhoročné kamarátstva a ona ich má teda veľa. Vraj, podľa jej slov, ja jej to neberem, nech ich má, nech si myslí, že ich má, možno ich nemá, možno si to len tak ona sama myslí. Lebo stále spomína partie, rôzne, a pritom potom kýda na tie svoje partie. To už sme mali v predchádzajúcich videách, ako im nakladá. Čo ja viem, či toto sa dá považovať za nejaké dlhoročné priateľstvo. Ja nehovorím, kamaráti alebo kamarátky sa hádajú pravidelne, veď to je proste ako keby manželstvo dlhoročné a tie výmeny názorov sú viac než žiaduce, viac než očakávané, sú prirodzené. Lenže aby niekto vo svojom podcaste na mňa nakladal verejne, že som nejaká feťačka, to by sa mi nepáčilo a nepovažovala by som tú danú osobu za môjho kamaráta. Takže, kto vie, aké kamarátstva ona myslí, ale začne tu rozprávať o svojej najkamke, tak uvidíme, že čo všetko sa dozvieme, čo všetko spolu zažili. Cool veci na svete sú long-term friendships. Proste mať niekoho, s kým sa bavíte od detstva, kedy ste boli proste deti, kedy svet bol úplne iné miesto, ako je teraz. A bavíte sa dodnes, to je tak. Ja si úplne neviem predstaviť, ako ona stojí v kuchyni alebo niekde, pekne sa nastaví, nastajluje, tú mikinku si dá trošku nižšie na tom ramienku. Proste niekto vyzerá. Teraz sa pozerám do tej kamierky na seba, samú seba, ako teda vyzerám. A budem tu otvárať očička, tak aby to bolo super. To, že akože long-term friendships sú jedna z najviac cool vecí na svete. Akože minulé mala video o svojich zvieratách, ktoré má doma, akých má domácich miláčikov. Ako koho to po tých rokoch zaujíma? Vysvetlite mi. A normálne fakt sa niekto ešte nájde a je vás teda dosť. Ja nechápem prečo, ktorí skáčete na toto tu celé. Ale chápete, proste vy tých influencerov potom stretnete a oni úplne ináč vyzerajú a úplne hlavne ináč komunikujú s vami. No tu je všetko hrané. Mňa keby ste stretli, ma nespoznáte samozrejme podľa hlasu, ale keby ste mňa stretli, mám tie isté názory, ktoré túto dávam, tak s vami sa takto budem baviť. A to som veľmi empatický človek a veľmi slušný človek, keby sme sa stretli a keby sme spolu komunikovali. Ani by ste nepovedali. Ale samozrejme, keby sme už išli do hĺbky a by sme sa rozprávali o nejakých názoroch, tak moje názory nezmením. Ale ona je taký človek, že kde si, tak na tej strane hráš. Ale zrazu sa otočíš a ideš proti vlastným. Proste neviem stále na čo rozprávať o svojom živote. Prečo majú tendenciu takíto ľudia rozprávať stále o sebe, o svojich terapiách, o svojich vnútorných problémoch, o ochoreniach, psychických, fyzických, hociakých. A potom tu ešte budú rozprávať, chápete, že o cudzích ľuďoch. Teraz ja byť jej kamarátka, mne by sa seriózne, že nepáčilo, keby ona o mne stále rozprávala. Už by som nebola jej kamarátka, keby takto stále o mne rozprávala. Väčšina ľudí zažije nejakú situáciu a proste zoberie ju tak, ako je. Potom sú tu ľudia, ako je Peťuš, ktorá normálne, že zobere si tú situáciu do ruky ešte 15 krát potom, alebo aj 30 krát, lebo ešte s terapeutmi, bude ju rozoberať s každým. Z každého uhla bude pýtať túto situáciu, čiže dostane rôzne názory, čo aj od muža, od detí, kamarátky najlepšie, od ďalších kamarátov, od Feďa, od mami, od rodičov, od otca, od súrodencov, od hocikoho v jej okolí, s kým rozobere tú situáciu a nakoniec zistí, že vlastne tá situácia je už taká, ona si normálne, že pretvorí celú tú situáciu a urobí z nej veľkú bublinu. No ja by som len na to pozerala, že WTF, akože prečo? Prečo si takto komplikovať život a prečo sa stále takto zamýšľať a takto si pohlcovať myšlienky a pohlcovať si celú hlavu. Áno, ona má určite ďalšiu diagnózu, kde overthinkuje nad všetkým, ale čo je moc, to je moc. Proste treba prijať určité situácie alebo určité veci, ktoré sa stanú v živote, zobrať ich tak, ako sú a proste žiť s nimi ďalej. Ale nedá sa takto stále všetko pitvať úplne do špiku. Krásne a tak special. A ja keď si iba zrekapitulujem moje long-term friendship, a mám ich, chvála Bohu, viac. Ja sa bavím s veľa ľuďmi, s ktorými som sa bavila buď ako dieťa, alebo ako tínedžer, ale proste mám jednu najlepšiu kamošku, s ktorou sa bavím 22 rokov. Tak proste my sme sa spoznali ako čerstvo 10-ročné deti, keď sme nastúpili do príjmy B na gymnáziu Bilíkova 24. A toto je tak trápne, že ja sa cítim za ňu trápne. Normálne si pripadám jak v rúži pre nevestu. To je pekné, že sa poznajú od 10 rokov. Proste zhrniem to a poviem, poznám sa s ňou od 10 rokov. Nie. Proste ona potrebuje všetko povedať. Kde chodili, na jakú školu, príjma B, neviem čo. Z toho, že proste sme si neboli sympatické a hejtili sme sa, to prešlo do toho, že sme zrazu boli najlepšie kamošky. A proste milovali sme rovnakú kapelu, mali sme rovnaké záujmy. Potom sme spolu precestovali, najprv s našimi rodičmi, potom aj bez nich sme spolu precestovali Európu, boli sme spolu v Amerike na pár týždňov, proste cestovali sme na koncerty, objavovali sme vlastne svet, objavovali sme prvé vzťahy spolu, objavovali sme proste, boli sme pri tom, keď jedna alebo druhá prišla o panenstvo. Dobre sme počuli.
Asi tá jedna alebo druhá bola vedľa v izbe, alebo savretá z knihy. Bože, moje nervy. Ja rozumiem, že dievčatá spolu zdieľajú všetky tieto informácie, ale toto vyznieva, že ako keby jej tam držala hlavu a povzbudzovala ju pri tom. Zažili sme prvé heartbreak z tej druhej a začali sme spolu chlastať, chodili sme proste von. Bude to dievča, ja dúfam, že vie, že o nej Peť už toľko rozpráva a toto všetko dáva von. Ale to nie je koniec, lebo sme ešte len v polke videa. Boli sme v kopec nebezpečných a divných situáciách spolu. Boli sme pri sebe, keď jednu z nás okradli, boli sme pri sebe, keď jedna z nás mala proste stalkera, boli sme pri sebe. Proste treba vymenovať všetky znalé aj neznalé informácie, čo prežili, čo zažili. O tom stalkerovi ináč už rozprával na nejakom podcaste, lebo podľa mňa toto by mohla čerpať najbližšie 2 roky. Keďže z údajného znásilnenia čerpá už niekoľko rokov, tak tu by ešte mohla trošičku z tohto vyťažiť. V ťažkých rodinných situáciách proste No čo moja, čo by si ešte vymyslela? zažili sme šialené veci spolu. Aj krásne, aj ťažké. A teraz proste sme naďalej spolu.